Čitane z knihy Esencionálne oleje od firmy Bevit. Olejček ALG, alergia, seba odmietanie, senná nádcha, potravinové intolerancie, ekzémy, žihľavka, astma. Najlepší spôsob je inhalácia formou difuzera alebo vodného kúpeľa. Ďalej môžete zmiešať niekoľko kvapiek s kokosovým olejom a rozotrieť na hrudník a pod nos. Následne zhlboka dýchajte niekoľko minút. Dokonca existuje také nosné inhalátory a tam si nakvapkáte pár kvapiek ALG a môžete to so sebou nosiť vo vrecku a keď na vás príde alergia, čuchnúť si párkrát. Skúsenosti. Ahoj, asi pred týždňom prišiel môj host na reflexu masáž a masáž chrbta. Už vo dverách som zbadal balíček papierových vreckoviek, v jeho ruke spýtal som sa, či je mu zima. Povedal, že je to alergia. Viac už som nepotreboval vedieť. Okamžite som mu dal olej do dlane a povedal mu, že nech sa 7-krát nadýchne a namaže si oblasť pod nosom. Položil si vreckovky vedľa seba a začal som s ním liečbu a potom masáž chrbta. A vieme, že keď ležíme na bruchu pri masáži, že začne tiecť nos ešte viac. Ale jemu sa dýchalo oveľa ľahšie. Dokonca sa tak čudoval, že si zabudol vreckovky. Dal som mu tiež 2 ml malú injekčnú striekačku oleja na doma. Ďakujem, ďakujem ALG. Afirmácia k tomuto olejčeku. Som v bezpečí a teším sa zo života. Moje telo má primerané reakcie na podnety z okolia, prekonalo alergie a je plné harmónie a zdravia.